Nikdy neprestaň chváliť, uctievať Boha. Buď vďačný Bohu. Amen. Ďakuj Bohu. Aleluja. A to hovorím aj sebe. Ďakujme cirkev. Viete, prečo tu je Božia prítomnosť? Váš pastor to už povedal. Preto, lebo viete uctievať Pána. Preto, lebo chválite Boha. A keď chváliš, uctievaš Boha, jak to hovorí, to nie je obyčajný verš. Toto sme nevymysleli my, pastori, aby sme vás prinútili chváliť, ale preto, lebo Boh to povedal a preto, lebo sa tu deje. Keď chváliš, uctívaš Pána, nebo sa otvára nad tým miestom a Boh zostupuje. Amen, zostupuje. A ja ti poviem jedno tajomstvo, čo hovorí Pán, čo budeme robiť. Bože, slovo to hovorí, čo budeš robiť v nebi. Rozmýšľaš si, čo budeš robiť v nebi? Halleluja. A nebude sa nudiť tam? Lebo niekedy som počul taký povedal, jaj, furt celý život len halleluja, celý život. Ale celú večnosť budeš spievať halleluja. A ty poviem niečo o anjeloch, čo tam robia, celú večnosť už. Celú večnosť. A večnosť je slovíčko také, že to nemá začiatok a koniec. Ale ti poviem, už sa to tam deje pred nami, pred týmto svetom. Anjeli neustále pred Božím trónom, tam sú nejakí anjeli, ktorí majú krídla veľké. Pastor, to vie tiež, a myslím, aj ty to vieš. A vieš, čo robia? Dňom i nocou hovoria svätý, svätý, svätý je Hospodin. Bož hovorí 3-krát, ale ja si myslím, že to hovorí viacejkrát tam. Celú večnosť. Svätý, svätý, svätý Hospodin, ktorý bol, ktorý je a ktorý príde. Amen. A viete čo? Oni majú krídla, zakrývajú si oči. A ja som nad tým tak rozmýšľal, modlil som sa, prečo si zakrývajú oči? Anjeli. My ako o ľudskom tele by sme sa nemohli postaviť pred Pána, naše telo by to nezvládlo. My keď prídeme do neba, my vieme, že dostaneme oslavené telo, nové telo. Halleluja. Tak aj Ježiš, keď odišiel, dostal nové oslavené telo, keď bol skriesený. Ale anjeli, čo sú tam už večnosť, prečo si musia zakrývať tvár? Oni po každým, keď majú zakryté, tak to nemôžu sa pozrieť. A keď odkryjú, tak sú šokovaní. Málo milí. Neviem, či majú mamu oni. Odkryjú a vidia, wow, sú šoknutí. Bože, halleluja, už celú večnosť sa to tam deje a furt sa to tam bude diať. Teraz, neviem, či teraz práve majú zakryté, ale za chvíľku si možno odkryjú tie krídla, môžeš to vidieť v duchu, odkryjú si tie krídla a vidia zase Boha. Svätý, svätý, a zase v inej dimenzii ho vidia. Wow. Wow! A ti chcem povedať, Boh chce, aby takýto život si žil aj ty a ja. Halleluja. A to sa dá len vtedy, keď si blízko Pána. To sa dá len vtedy, keď hľadáš Pána. Keď si s ním žiješ pre ňo, si vydal svoj život Bohu. A tak pastor hovoril o urážke. A vieš, a urážka ťa môže zastaviť k tomu, aby ty si chválil Pána. Urážka nás môže zastaviť k tomu, aby sme mohli vyvyšovať meno Ježiš. Ja ti poviem, hľadáme pokoj v našom živote. Ja si myslím, že aj ty a ja, každý človek, či si Róm, či si Slovák, Maďar, Poliak, hľadáš pokoj v svojom živote, lebo si človek a chceš žiť v pokoji. Ja ti poviem dobrú správu. Boh chce, aby si žil dobrý a pokojný život na tejto zemi. Božie myšlienky sú o nás nie zlé. Boh je dobrý Boh. Boh nie je zlý Boh. A keď Boh povedal, ja verím tomu, že ste pochopili, čo povedal pastor, keď povedal, Ježiš nazval ich psom. On v skutočnosti, on nemyslel, že oni sú psi. Ale on to myslel metaforicky, pre teba si chápal, že Ježiš není taký, že ťa nazývajú psom. Ty si není pes. Ty si drahocenný človek, za ktorého bolo zaplatená jeho vlastnou krvou. Ale on to povedal, vieš prečo? Pastor to povedal už, aby ten človek, aby niečo sa v nás deje, keď sa postavíš pred tým testom a máme sa urážať. Ja sám som bol veľakrát v tom teste a furt prechádzame tým testom, keď sa človek má uraziť. Keď sa to na mňa tlačí, keď to chcem cítiť, že uraz. No, teraz je ten čas, sprav to. Ale ja viem, že to nemôžem urobiť. Ja viem, že ma to zastaví. Ja viem, že mi to urobí zle. Jedného dňa prišiel jeden prorok k nám, neviem, či som to tu hovoril, ale jedného dňa prišiel prorok k nám slúžiť, to bolo roky dozadu, a počúvajte, a všetci mali proroctva. To bol taký čas, veľa prorokovali úplne, ale dobre, my sme nie proti proroctvám, ktoré sú od Pána. A prorokovali k nám a všetci mali proroctva. Len ja, ako pastor. A viete čo, začal som im duchovne závidieť. Ale raz som sa taký pokorný, že ja nezávidím. A domaj som takú zdravú toto závisu mal. Že chcem to aj ja. Prečo len k nemu? Prečo len k nemu rozpráva Pán? Ja som tu, ja trpím ako pastor, ja platím tú cenu za to, viac ako všetci títo. Tak Pane, hovor ku mne, prečo k ním hovoríš? Takto som to myslel o sebe, nie? A to bolo roky dozadu. A
A som si myslel, že Boh na mňa zabudol v tej chvíli. Nie. Ale vieš, Boh na teba nikdy nezabudne. Aj keď si o tom myslíš, Boh na teba nikdy nezabudne. A tak som sa modlil, ja chcem slovo. A potom nič nedošlo. 3 dní konferencia, veľa práce. Viete, aké to je, keď ste mali konferencie, človek je unavený a prejde všeličím a už potom ani nerozmýšľaš. Už len chceš, no rýchlo, ale nie sú ľudia spasení. Amen. Ale poviem ti jednu vec, pozri sa. Na konci bolo všetko dokončené a došli ku mne domov pastore, tak urobili sme jedlo, pohostili sme a teraz sme všetci jedli. Ja som už zabudol na proroctvo. A pastor išiel na vecko, ja som mal takú chodbu, ja som tak behal hore, dole vody sme nosili každý. A teraz ak idem okolo, vyšiel ten pastor, to bol Afričan. A vyšiel z vecka ide. To vieš predstaviť. Ide von a teraz ma zastaví. Pastor, stoj. Dal tón a to vážne. A ja teraz, what? Čo sa deje, nie? Mám pre teba slovo od Pána. A ja hovorím, wow. Zimomriavky išli po mne, už som si myslel, že wow. Teraz to bude slovo od Pána silné. Chytil ma takto za ruky. Ja som sa triasol, už čo mi povie. Čakal som, ty budeš veľký Boží muž. Budeš kladať, budeš tam, kde budú mŕtvi, budeš to. A viete, každý deň čakáme veľké veci od Pána, nie? A on mi hovorí, Pán mi práve teraz silné slovo, tak som bol vnútri. Pán ťa chce naučiť rýchlo odpúšťať. A to bolo všetko. A v sebe, halleluja, ale falošný prorok. To bol falošný prorok. Rýchlo odpúšťať. Zase tam urážky, ja sa napájam na pastora tiež. Pán ma chce naučiť odpúšťať. Hovoril som tu manželke, nevnímala ma ona vtedy, ona bola tiež mimo, vieš. Pán ťa naučí. Nech ti Pán odpustí všetko. Dobre. Mali sme veľkú cirkev, ako všetko sa nám darilo, hovorím, čo mám mal odpúšťať, však ja som plný lásky, človek, lásku plný. Ale potom to začalo, prešli 3 mesiace. Boh vie, čo hovorí. On sa nemýli v svojom slove, aj keby to niekedy nedáva zmysel. Niekedy nám to nedáva zmysel. Čo toto je? Niekedy tomu nechápeš. Ale pozri sa, príde čas, že to pochopíš. Príde čas, že ti to dozrie. To semienko dozrie v tebe a aj tak vydá úrodu. A prešlo pár mesiacov a som sa dostal do takých príležitostí dobrých na urážku. Na to, aby som bol nahnevaný. A poviem vám pravdu, ja som sa naozaj nahneval. Je to možné, pastor, aby sa nahneval. Ja som sa tak nahneval, som povedal, toto mu nikdy neodpustím. Všetko, ale toto nie. A viete čo, prestal som chváliť Pána. A keď som chválil, odišlo pomazanie. Pomazanie neodchádza. Ale nebolo to tam. Ja som mal stopku v mojom živote. Ale tá bola stopka, že som bol urazený. Ale potom, po čase, čo sa deje v mojom živote, všetko sa mi rúcalo v živote. Ľudia ma začali urážať, najvyšší ľudia, ktorí boli... A vieš, ak to robí diabol? To ti nemusím hovoriť. On príde cez tých najbližších, tam aby ťa to bolelo. Tých, ktorých máš rád. A cez takých ľudí to robí diabol aj dneska. On sa nezmenil. Viete, mi hovoril, Boh sa nemení. Kto vie, že Boh sa nemení? Ale takisto sa nemení ani diabol. Stále klame, kradne a zabíja. A Ježiš dáva hojnosť, radosť a pokoj. Stále to je to isté. To sa nezmení. Amen. Ale ja vám poviem dobrú správu, nechcem dojsť zlú správu. My sme nositeľa dobrých správ. Áno, bratu, sestra, čímkoľvek prechádzaš, alebo si prešiel v živote. Nech to je akokoľvek zlé, akokoľvek hrozné. Boh je tu a Boh to môže zmeniť. Teraz, v tejto chvíli. Amen. Ale ja som povedal niečo o chvále. Začal som s chválou. Prečo som tak trošku poskákal? Ja mám takú voľnu. Nepripravoval som sa nejak tak špeciálne na vyučovanie, ale snažím sa ťa pozbudiť niečím. Máte pastora, on vás bude špeciálne vyučovať na témy, ale ja vám dám to, čo vnímam od Pána teraz. Nechám sa viesť. Vnímam, že vy chválite Pána. To nemusíme vnímať, nemusí byť na to duchovný, stačí tu prísť. Nemusí byť supernaturál, nadprirodzený človek. Stačí prísť medzi vás tu a je to úžasné. Zažíva Boží prítomnosť. A preto aj ja hovorím, radosť. Preto som išiel chváliť, idem si to s vami užiť ešte. Lebo to je úžasné, keď ľud Boží chváli Pána. Boh prebýva na chválach svojho ľudu. Je úžasné, keď cirkev. Ja som teraz nedávno toto kázal u nás a učím našich, ešte tak nevedia dobre chváliť, jak vy v duchu, ale
Príďte k nám, aby ste našich to naučili trošku, ale vážne, lebo máte dar v sebe a ten dar je vaše srdce. Ten dar je vaše srdce, ktoré je úprimné, milujete Pána, lebo Boh sa pozerá na čo? On sa pozerá na naše srdcia. A Boh hľadá takých ľudí, ktorí ho uctievajú v duchu a v pravde. A prečo bol Dávid muž podľa Božieho srdca? Prečo? Lebo jeho srdce bolo otvorené, miloval Pána. Preto lebo platil cenu za to. A bol chválič, bol uctievač, miloval Pána. Teraz nepredstav si, že chválič a uctievač je len ten, ktorý tu stojí vpredu. Bo niekedy to tak chápu ľudia, že to sú len tí, ktorí majú mikrofón v ruke, ich Pán požehná. Sú to špeciálni ľudia, ktorých si Pán vybral. Ale ja ti poviem jednu vec, že aj ty si chválič. Aj ty si uctievač. Aj teba si Boh vybral na to, aby si ho chválil, aby si ho uctieval. Ale ty to robíš, to je super. Ja ťa len pozbudzujem, pokračuj v tom. Ja ťa nejdem učiť, že to musíš. Ja ťa len pozbudzujem, rob to ďalej. Lebo keď to budeš robiť, je napísané, Boh prebýva na chválach svojho ľudu. Cítiš niekedy, že niečo z hora prichádza na teba? Halleluja. Halleluja. Povieš niekedy, že to... Ale ja si myslím veľakrát, ja to v sebe vnímam, prichádza z hora na mňa pokoj. A mne to tak niekedy ukazovalo, keď prichádza z hora, tak kde to ide? Na tvoju hlavu. Tu máš mysel, nie? Tu máš hlavu. A kde máš nepokoj? Kde je celý boj? Tuto. Kde sú depresie? V tvojej hlave, v našej hlave sú depresie, sú problémy, je strach. A tuto človek, Božie slovo hovorí, že tak, jak človek premýšľa, taký je. A človek sa bojí, premýšľa a máme stresy, máme trápenia tu a hľadáme pokoj teraz. A ešte do toho sa urazíme, do toho toto začneme premýšľať, tú urážku sa začneme zaoberať. A tam už ešte väčší problém, rastie to tým, že nad tým premýšľame, my to polievame a rastie to viac a viac v našom živote. Ale viete, jak sa to dá vykoreniť? Viete, jak sa to dá vykoreniť? Je to silné a dokážu to len špeciálni ľudia. Špeciálni ľudia. Teraz povieš, kto to je? Je to pastor? Špeciálni ľudia. Sú to uctievači. Uctievači. A tých hľadá Boh. A ja ich tu dneska vidím. Nie sú len tu vpredu, sú aj tu. Chválite. Áno, a tí, ktorí uctievajú Pána, príde problém do toho života. Tak ako Pavel a Silas o polnoci, skutky, poznáte tie príbehy. Pavel a Silas. Keď boli vo väzení, čo urobili? Začali chváliť Pána. Nezačali reptať na tú situáciu, do ktorej sa dostali. Ja vám poviem, ja som sa naučil jednu vec. To, čo mi pomáha, keď už je zlé, tak ja viem, čo mám robiť. Idem chváliť Pána. Uctievam Pána, chválim Pána a tam sa všetko mení. Prichádza Božia prítomnosť a tam je to slovo, kde je duch Pánu. Kde je duch Pánu? Áno, existuje aj vysvetlenie, že kde ty mu dáš priestor, ako je tvojim Pánom, ale ja verím aj tomu, kde ho chválíš a ľudia, ktorí ešte nepoznajú Boha, príde Božia prítomnosť tým, že ho chválíš a všetko sa mení. A teraz dobre. A ja ti chcem len poradiť, ja už za chvíľku končím. Poradím, lebo budeme pokračovať potom na večer. Kto príde na večer? Neviem, budeme aj na iných miestach. Všetci budú v Krompakoch. To nie je tu, je to inde. Tam som nebol, tu som už bol dvakrát. Bol som Marku Šrociach. Ja už chodím jak doma tuto. Mária som predbehol. To už poznám. Ja sa robil frajer. Som teraz frajer, vieš, tu už poznám všetko, uličky. Boh je dobrý, brat. Ja rád chodím medzi vám. Musíme dojsť manželku, aby zacítila, aby bola s vami, aby sme odišli. Viete, ak odchádzame? Tak z veľkých konferencií nejaké. Joyce Meyer, alebo neviem, Penny Hill. Vážne, to ste pomazané, deje sa to. No my chválite, my sa užívame, my sa navoňame do Božou prítomnosťou. Je to úžasné, keď dokážeme chváliť Pána. Je veľa príbehov v Biblii. David chválil Pána. A viete, čo je problém? Viete, čo je problém niekedy? Že my si myslíme, že celý svet sa točí okolo nás. Že to je o nás. Že to je o mne. Ale ja ti poviem, ten svet sa netočí okolo teba. Ale ty by si sa a ja mal točiť okolo Ježiša. Amen. Halleluja. Dám ti ešte príklad o kolese. Vieš si predstaviť také koleso, ktoré má, vieš, také tie koleso na bicykli. Tam je stred a ten stred slúži na dve veci. Je na udávanie smeru a na to, aby tam bola pevnosť, sila. Ale potom existuje koleso jak duša.
Tam nie je nič vnútri. To je človek, ktorý nemá Krista. Ktorý nemá Boha, nemá Ducha Svätého. Jeho život je aký? Bez smeru a bez sily, bez radosti. On sa pretvári, robí sa, že je silný. Možno má peniaze, možno má najlepšie auto, možno má dobrý dom, možno má všetko. Ale nemá život v sebe, je to bez duše, presne. Ale my máme stred a ten stred je Ježiš. Odtiaľ vychádza naša sila. Tam je naša pevnosť, naša stabilita, on je našim hradom a my sa nebojíme, lebo náš Boh nás nikdy neopustí. On neklame tým, keď povedal, ja budem s vami po všetky dni vášho života. A nielen s vami, a s vašimi deťmi. Halelujá. A deťmi, vašimi deťmi bude. Halelujá. Poďme sa postaviť cirkev. Poďme do Božej prítomnosti. Halelujá. Je dobre, keď cirkev chváli. Pokračuj v tom. Chvál Pána. Kološanom 1.16 hovorí, lebo všetko bolo stvorené pre Neho. Skrze Neho a pre Neho. Aj piesenie o tom, ktorú spievame, aj vy uspievate. Všetko bolo pre Neho. Tvoj život je stvorený pre Ježiša. Ty patríš Ježišovi. Ja dám jednu výzvu, neviem koľkáti z vás, možno všetci ste už spasení. Je tu niekto, kto ešte nemá stred v svojom živote, ešte nikdy v živote neprijal Ježiša do svojho života ako Pána Spasiteľa? Ak nie, tak máš jedinečnú šancu, dnes je deň spasenia, môžeš prísť. My sme boli včera aj na 2 osadách a to je tiež úžasné. Mnohí ľudia spasení na výzvy prichádzali, my sme sa strašne radovali z toho. Keby len jeden prijal, tak wow, je to celé nebo, veľký bašavel, všetko, to ste počuli veľakrát. A ak si tu dnešný deň a neprijal si Ježiša ešte ako svojho Pána Spasiteľa, môžeš dneska začať chváliť, uctievať živého Boha. Každý deň. A nielen tu, ale toto môžeš robiť aj doma, v tvojom dome. A toto je dôležité ešte. Mohli by sme ešte dlho, ale ja budem pomaly končiť. Nechcem naťahovať, aby sme boli fresh na večer, ale halleluja, aby sme boli čerství ešte na večer. Ja sa teším ešte na vás aj s bratmi. Ale poviem ti jednu vec. Toto je tvoj moment. Nechcem ťa strašiť, že vyjdeš von a niečo sa ti stane. Nie, my sa nebojíme. My keď ideme von, už vonku sú anieli, tu sú anieli, strážia nás, dávajú pozor na nás. My sa nebojíme. My ti to nehovoríme, aby sme ťa vystrašili, ale my ti hovoríme jednu vec, že diabol je klamár a diabol je špekulant a diabol je ten, ktorý čaká na tú správnu chvíľku. Máme tu worship, niekto, kto by nám zahral? Dobre. A tým príde aj naša klaviristka, tak, jak si na tom mieste. Zatvor si so mnou oči, táto sestra. Halleluja. Ak si ešte neprijal Ježiša Krista, keď si ešte nepovedal Ježišu, stan sa môjim Pánom a Spasiteľom, tak máš šancu. Ak áno, nech ťa Pán žehná, super. Ale dám ešte druhú výzvu. Môžem dávať výzvu pastoru. Halleluja. Ok, dáme druhú výzvu. Druhá výzva je tiež podobná. Prijal si Ježiša Krista a vôbec si odpadol od Pána. Si verný, miluješ Pána, to je super, aj svoje desiatky dávaš, to je super, aj slúžiš, chodíš pravidelne do cirkvi a to je super, to pokračuj, to rob ďalej, tom sa nezastav. Ako sme počuli, jak to hovorili aj učeníci, tom sa nezastav, to pokračuj, to je super. My ťa na to nenapomíname, aby si prestal. Ale je tu druhá výzva pre tvoj život. Stačí ti byť na tom mieste, kde si? Nechceš ísť bližšie k Pánovi. Nechceš ísť bližšie k Pánovi. Ja budem pokračovať ten a prezradím ti trošku, o čom budem hovoriť. Budem hovoriť, priblíž sa k Bohu. A ja tam ten prvý verš, ktorý budem hovoriť, priblížte sa k Bohu a on sa priblíži k nám. A tam hovorí Božie slovo, že my sa máme priblížiť k Bohu. A je tu niekto dneska, to si hovorí, ja už nepotrebujem Pána. Ja už mám dosť. Ja už nepotrebujem Pána. A tu vážne nejde o to, aby si šiel dopredu teraz. My ťa nepotrebujeme tuto vpredu na to, aby sa ťa Pán dotkol tam na tom mieste. My ťa chceme teraz, aby v tebe sa vytvorila, toto vnímam v duchu, v tebe taký iný level. Možno tam už niekde si došiel v duchu, niekde si Pán ťa zdvihol na nejaký level. Ďakujem Bohu za to. Si tam, kde si. Chválime, ďakujeme, my nerekáme, aj Bože, som mal byť tam, kde sú, ja som mal byť pastoris. Ale nie som ešte pastoris. Ešte ja poviem, vieš čo hovorím ja? Nie som tam, kde som mal byť už. Ja som mal byť možno na inom mieste, keby som nerobil veľa chýb. A ešte stále ich robím. Ale ďaká Bohu, už nie som tam, kde som bol. Aj ty už nie si tam, kde si bol. Už si na inom mieste. Boh ťa posunul. Ale prichádza čas, vnímam to od Pána, že Boh ťa chce posunúť vyššie. Aby
vieš prečo? Lebo ho chváliš, lebo ho uctievaš, lebo si mu verný a Boh miluje takýchto ľudí. Boh prebýva na chválach svojho ľudu. Ja som s týmto veršom prichádzal sem dneska. Hovorím, Pane, o čom mám hovoriť tvojej cirkvi? Povedz im, nech ma chvália ďalej. Hovorím, a nemám im karhať? Ja chcem karhať. Nie, nekarhaj. Povedz im, nech ma chvália ďalej. Nech ma uctievajú v svojich domoch. Nech pozdvihujú moje meno. Všade, kdekoľvek prídu. Halleluja. A poviem vám niečo o tomto ešte, o chvále, tak krátke slovo. To som počul od jedného pastora, že prišiel za jedným evangelistom Billy Graham. Možno pastor pozná Billy Graham, on už nežije, nie? Už nežije. A prišli, on mal taký vplyv medzi prezidentmi, on ho poznali aj prezident a tí vysoko postavení v Amerike. A povedali mu, že ty máš taký vplyv, Amerika ťa má rada, ty by si mohol kandidovať na prezidenta Spojených štátov. To je veľké. A on hovorí, naozaj tak úprimnostným hovorí, vieš čo? Prečo sa mám ponížiť na nižšie miesto, ako teraz mám? Ale ty si brázo, jak nižšie miesto? Ty si ako pastor dobre známy, ale prezident môžeš byť Spojených štátov, viacej štátov. Hovorí, ty si uvedomuješ, že ja som syn Boží? Ty si uvedomuješ, že ja som syn Boží? Aké vyššie miesto ja môžem mať? Ja som na najvyššom mieste. Ja som tam, kde je Ježiš, po pravici Boha. Ja som Kristovi vnútri. A keď to povedal on, o tom istom Bohu hovorí, ktorý žije dneska v tebe. O tom istom mene hovoríme. Ježiš, ty si vnútri s Kristom, vieš, že si dneska si tu, ale si s ním v nebi. A preto ti hovorím, brato a sestra, aj tebe aj mne, chvál, uctievaj Pána, pozdvihuj toto meno. Ty si nositeľom Božej prítomnosti. Duch Svätý prebýva v tebe vnútri. Všade, kde prídeš ty, vieš, čo sa deje? Mení sa atmosféra. Teplota sa mení. Prší, začne svietiť. My sme došli a malo pršať. Malo pršať celý týždeň. Odišli sme z Írska, začalo svietiť. To je zaujímavé zase tiež. To neviem vysvetliť, to sa nechá prezradiť, ale prišiel som tu a tu svieti slnko. Na Slovensku ľahko povedanie, ale akože malo pršať. To sa snažil byť duchovný trošku. Halleluja, bratia, Boh je dobrý. My máme dobrého Boha, my sme není mŕtvá cirkev, my sme živá cirkev. Halleluja, my sme živá cirkev. Náš je život. Halleluja, my sme není stroj. Není sme stroj. My sme živá cirkev Ježiša Krista. Halleluja. Nemá sa čoho báť. Keď niekam prídeš, prichádza Boží syn. Prichádza Božia dcéra. Je tam, vidia ťa, oni nevidia teba, oni vidia Krista. Halleluja. Ale toto, aby sa dialo, bratu a sestra, musíš žiť v Božej prítomnosti. Aj ty, aj ja. Nielen aj pastori. A vieš, prečo pastori to vydržia? Ja som sa pýtal od starších pastorov odo mňa, naozaj, ktorí už niečo prešli v živote. Pýtal som sa nášho pastora, ovčiara. Pozerám, on má, neviem, 15, koľko cirkví, klamal by som. Veľa cirkví má teraz. Dobre, senior Jardo, náš pastor všetkých. Koľko on má cirkví pod sebou, čo ako takto? Jak to zvláda a furt sa smeje, furt sranduje a nie je deprimovaný. A ja viem, prečo to je. Ten človek, sedel som ňou v aute a keď sme išli v aute, tak on robil zadu šikaraba, ketaraba, hasakajaraba, tereberererere, šikaraba, sentererere, šikaraba. On chváli, uctieval Boha a preto má silu, on vie, odkiaľ je jeho zdroj, brato a sestra. Chváli, uctieva Pána a odtiaľ toto vychádza. Tuto to je, tu je to. A nespadneš, svet bude horší a horší. A my nemôžeme ísť s tým vplyvom tohto sveta. My musíme sa napojiť na vplyv Ducha Svätého, na tie rieky. Teraz sme boli na konferencii, wow, to bolo sila. My povieme, a ešte toto už naozaj dám výzvu na tom mieste, kde budeš, že bude super, uvidíš. Len toto poviem. Ja som došiel na konferenciu a vždycky napíšeme na Facebook, my domáci radi píšeme na Facebook, nie? A ja som jeden z nich, naozaj. Sledujte môj Facebook. Vždycky napíšem a snažím sa tak múdro písať. Dojdem a vždy je to silnejšie. Furt som šokovaný. A poviem, a to som minule napísal. Hovorím, toto už nemôžem zase napísať na Facebook, keď prídem na ďalšiu konferenciu. Ale teraz som bol na konferenciu pastora nášho. Došla tam Debbie Leach. To bolo niečo nadprirodzené. Hovorím, Bože, aká hĺbka. To dno, tam nie je dno. Nevieme dojsť na dno. Nás to furt šokuje.
Ona nás brala do tých riek, Duch Svätý skrze ňu nás bral do tých riek úplne. A ja vieš, prečo sa to deje? Čo tam robili predtým? Oni chválili Pána. Tam sa uctievalo Pána. Ona kázala, ale jej kázeň bola svedectva, jej kázeň bola, čo robí Boh. A ona to pozdvihovala. Pozdvihovala meno Ježiš. My keď hovoríme, každý jeden z nás, my neukazujeme seba, my ukazujeme meno Ježiš. Amen. Aleluja. A toto som ti chcel povedať. Toto, a týmto končím. Začni ukazovať Krista. Už nemusíš predstavovať tvoje meno. Lebo keď chceš predstaviť, to si, a keď sa, my sa máme nejaké, je dobre mať nejaký cieľ v živote. Dostať sa niekde. Dostať sa niekde. Máš nejaký cieľ? Nejakú víziu, niekto Pán ti ukazuje. Ja viem, u Rómov to je všetci pastori chcú byť, to viem. Málo mám evangelistov. Keď už je evangelista, tak ho polejeme olejom hneď. Keď už je nejaký. To už dáme takú kartičku veľkú. Ale väčšinou pastori. Ale nech Pán žehná, nech je veľa pastorov ľudských. My sme není proti tomu, pravá. Ale to najvyššie, čo si dostal ty a ja, je byť Božím synom a dcerou. Amen. A to nehovorím byť falošný pokorný. Treba mať ciele. Pán ťa chce zdvihnúť. Ale treba, aby si bol človek, ktorý budeš vedieť chváliť Pána. Prečo? Lebo keď budeš vedieť aj ty a ja chváliť Pána, nikdy nezabudneš, odkiaľ si prišiel. My sme vyšli z Egypta. Všetci. Ale už nie sme v Egypte. Už sa neotáčame naspäť. My ideme dopredu. A nezasekli sme sa na jednom bode. A toto ti chcem povedať. Pán ťa chce zdvihnúť viac teraz. Nezastal sa. Chvál Pána, cirkev. Chvál Pána. Je pre teba čas, aby ťa Pán viac pozdvihol. A vieš ako? Chce ťa zobrať do hĺbších riek Božích. A to je skrze chválu, skrze uctievanie. A áno, Božie slovo, pravda, že treba čítať. To ti hovorí pastor furt a ja ti to hovorím a ja to hovorím cirkvi. Ale vážne už v poslednom čase vnímam to, že cirkev má z duchu a v radosti chváli Pána. Dobre je si zaplakať. Jarda povedal pastor náš, je ľahko rozplakať ľudí. My robíme rady plačení. Mama milí, čo to traje. Ale je ťažko rozradostniť, aby sa ľudia smiali a radovali sa. A Boh chce, aby si sa radoval. Do svojho plaču, do svojho smutku, poď sa radovať. Halleluja. Poď sa radovať. Poď chváliť Pána cirkev. Kto ťa porazil, odpusti mu. Veľmi rýchlo. Nemusíš pri tom vôbec plakať, nemusíš cítiť žiadne emócie, nemusíš cítiť žiadne zimomriadky. Jedno rozhodnutie a zmení ti to život. Rozhodnutie. Necítim sa na to. Koľkokrát ste počuli, ja odpustím, modlím sa za to, aj som sa postil, ale Pán mi ešte nepovedal, aby som to urobil. Ešte neprišiel ten čas. Keď budem vidieť zmenu, tak vtedy. Ale vieš čo? Odpustenie je rozhodnutie. Rozhodni sa. A vieš, prečo odpúšťame? Lebo aj nám bolo odpustené. To je veľmi jednoduchá politika. Mne bolo odpustené a ja ti poviem tajomstvo. Ja som spravil chyby a spravíš ich aj ty. A to ti neprorokujem. A keď chceš, aby tie chyby ti boli odpustené, nie, že možno, ale ja hovorím, musíš odpustiť. Musíš odpustiť. Lebo keď neodpustíš, tak sa zasekneš na jednom bode. Halleluja. Cirkev, ak si to zatvor si oči. Halleluja. Dáme túto chválu a neviem ešte, čo Pán bude robiť. A poviem vám pravdu, že vnímam od Pána, že behom pár minút, prelomí Pán tebe nejaké veci a posunie ťa na iný level. Dostal si sa niekde, niečo už vieš, dobre, si niekde, ale prichádza vyšší level. V duchu hovorím, vyšší level. A ty zradom bude odtiaľ to odchádzať a už nikdy nebudeš tak istý. Halleluja. Veríš tomu cirkev? Chceš to? Tak poďme Nikol náme Sarsantu. Halleluja. Poďme to spolu spievať. Halleluja. Zdvihnime si ruky pri tom. Halleluja. Yeshua.
dieťa príde pred otcom. Ty, ktorý máš dieťa, tak vieš, o čom hovorím, a ty, ktorý nie, za chvíľku budeš vedieť. Poviem to ešte raz. Ty, ktorý máš dieťa, ty vieš, o čom poviem, ale ktorý nemáš ešte a povedali ti, že nebudeš mať, tak za chvíľku budeš vedieť, lebo Pán ti dá dieťa. Aj keď ti povedali, že už nikdy nebudeš mať, Pán ti dá dieťa. Ale tí, ktorí prídu za nami naše deti, a to dieťa vie, ako prísť za otcom a povedať: táto, ja chcem túto vec, kúpi. Pozrie sa ti do očí to dieťa a koniec. Vyťahuješ kartu, peňaženku a už to kupuješ. Nedá sa povedať nie. Ja, tato, aký si dobrý, môj tatínko, tak ťa milujem, pomôžka svojho tatínka. A tatínko, dcera, není sú peniaze, teraz toľko. Ďaleko je sociálka ešte. 21, teraz je len 15. Kričaj. Ale to dieťa ešte raz pozrie na teba. Tato, ďakujem, že si môj tato. Hovorím o chvále. Ďakujem, že si môj tato. Ty hovoríš: otec, musíš mi to dať. Ty mi to musíš dať, keď mi to nedáš, ty si zlý otec. Niekedy sme my tak kresťania. Keď to nedostanem, si zlý otec. Ale keď prídeš s týmto srdcom, týmto postojom: otecko môj, Dade, Abba oče, Dade, daj mi to, lebo si dobrý. Ty nepremýšľaš, že on ti to nedá, lebo ty vieš, že to je tvoj otec. A vieš, čo hovorí tvoj otec? Keď vy zlí otcovia viete dať dobré veci dobré dary svojim deťom, keď vy požiadate odo mňa, či vám ja nedám, ja vám dám lepšie. On dávam Ducha Svätého, ale nie Ducha Svätého, dá nám všetko. Halleluja. A teraz v tejto chvíli vnímam jednu vec. Čo chceš od Pána? Môžem pastor dať výzvu? Sekunde, rýchlo. Budeme to robiť rýchlo. Čo chceš od Boha? Chceš niečo od Pána? A ešte si to nedostal. Ale dávaj si pozor, čo budeš pýtať. Nepýtaj si nepriateľovú smrť, jemu odpustí. Vážne. Čo chceš od Pána? Čo chceš od Pána? Ježiš veľakrát sa pýtal: čo chceš, dcero, synu? A dnes sa ťa pýta: Sokames, čo chceš? Ak naozaj chceš podsuhnúť túto za Pánom dopredu, a ja to mám vo vačku, ja ti to dám. Nie, srandujem trošku. Poď tu, my s pastormi sa budeme za vás modliť, ale nie my vám to dáme, ale tvoja viera, tvoje srdce pred Pánom. My to len požehnáme. My sa len pomodlíme s tebou za to, ale ty to musíš požiadať od svojho Otca. Halleluja. Nevnímam, že pokánie tu robiť teraz. Nemusíme plakať teraz pokánie. Pokánie budeme robiť večer, ráno, potom. Halleluja. Amen. A my všetci spoločne služobníci pastor sa budeme za vás modliť. Halleluja. A keď to dostaneš, prosím ťa, tak si dá vedieť pastorovi, že od dnešného dňa nezabudí. A ešte chvála Pánu za to. Uctíme Pána. Amen.
Yeah.